Joj, ale však si to predstavte, jedného dňa budeme môcť úplne proste vytvoriť nejakú malú korunku a úplne ju dáme a bude to úplne cutecat. Mhm. Môžete ju dať do toho guildu ako člena. Toto je, Úžas. toto je princeska, nový člen. Ona je, nie, to je plnohodnotný člen, nevidíš? Úplný dobrodruh. To je majiteľ. Tak myslím, že toto bude určite dostatočné. To bude mŕtvy. 13. To je až pre mŕtvy. A schovám sa Tak späť za strelil stranu. do hlavy, rovno niekam si mu spravil lobotómiu, rozletel sa mu mozog vzadu a iba padol na zem. Výborne. Odkopávam telo tejto mŕtvoly. Hej, čo tam posúvaš ten turn order? Odkopávam telo tejto mŕtvoly do riti. A posúvam sa. A hovorím mu, že zomreš, bratku. A ak sa posunieš sem, tak dáš mi strin výhodu bez tak toho, že No tak odkopávam ešte viacej mŕtvol. No ja viem, vy ste dobrodruhovia. No dobre, tak vám dám tých 72 či 3, či koľko si hovorili. 73 sme hovorili. 72. 70. 74 sme hovorili. Viete čo, o 90 sme sa bavili, Ujo. Á, nepreháňajte to so mnou zase. Arr. Who lives in the pineapple under the tree? SpongeBob SquarePants.